branže. Ktorého umelca v úvodzovkách ste sem... ste sem pozvali ako prvého dnes? No, podarilo sa mi získať mimoriadne inteligentného, všestranne fingovaného... Aha. On nie je pravý? Čo som ja povedal? Fingovaného. Nie, fundovaného. Všestranne fundovaného človeka sa mi podarilo. Je to známy herec? Nie, povedal by som skôr známy dramaturg. Aha. No počkajte, dramaturg. Dramaturgovia sú predsa neznámi. No, ja mám známych dramaturgov. No to sú vaši osobní známi, inak sú absolútne neznámi. Ale on je známy, ten, ktorého som pozval. On účinkuje aj na javisku. A tak je to potom známy herec. No tak bol by to herec, keby stále účinkoval na javisku, ale on väčšinou komponuje hudbu. No takže potom je to skladateľ hudobný. Vy myslíte kompozitér. Aha. No tak bol by to kompozitér, keby sem tam nedramaturgoval a sem tam nehral divadlo, viete? No tak povedzte mi už konečne, čo ten človek vlastne je. A vyzerá, ako keby nejedol nič. Počujte. Hotový fakír. Aha, no ja som to nemyslel, takto by som tú otázku formuloval. Prosím. Čím ten človek vlastne je? Príborom. Čo je to, herec, dramaturg, alebo skladateľ, alebo fakír? A čo tu na mňa kričíte? Však sa ho opýtajte sám. A on je za dverami? Samozrejme, že je za dverami. A? Keby nebol za dverami nikto, tak by sme museli túto reláciu zrušiť a mohli by hneď nasadiť dobrodružný film zo života Kurdov. Ale v pôvodnom znení. No na tom by som trval. Vážený prítomný, klope hudobný skladateľ Jaroslav Filip. To je ono. Bravo. Dobrý večer. No tak ja som sa chcel. Vítam vás. Môžem vás oslovovať krstným menom? Nech sa páči. No, tak počúvajte, Filip. My sa tu už dlhší čas nevieme dohodnúť, čo ste vy vlastne za človeka. On tvrdil, že ste fakír. Nie, no tak to som nepovedal, ale vyzeráte, ako keby ste veľa vytrpeli. Nie som fakír, nespávam na klincoch. Nie? Aha. Vy spávate na Vavrínoch, čo? No čo je, Filip? Čo nemáte zmysel pre humor? No, nebojte sa. To bol humor. To bol humor, až to bolí. No. Opakujem, ja nie som fakír, ja nespávam na klincoch. Áno. Ja totiž nespávam vôbec. Ale čo? Hádam taký individuálny záväzok? 300 nocí bez spánku navyše? No. Gratulujem. Aby ste ma rozumeli, ja nespím ako hudobný skladateľ, pospím si ako dramaturg v kancelárii. Aha. A kde čerpáte inšpiráciu? Ako dramaturg v kancelárii. Nie, no tak on to myslel tak, kde čerpáte inšpiráciu ako hudobný skladateľ. Ako hudobný skladateľ všade. Áno. Na ulici. Hej. V lese. V lese, hej, tiež. Potom na ulici. A čo tak v lese? Aj v lese. Aj v lese. A potom ešte aj... Aj na ulici, nie? Aj vy komponujete? No, občas. Občas komponujem. Pre vlastné potešenie, ale keď sa raz naštvem, tak to zverejním. Mňa inšpiruje v podstate všetko. Dobre som počul. Všetko vás inšpiruje? Tak mu to daj. Aha. Tuto taká vecička, keby ste potom len láskavo... To nemuselo byť. Ale nechajme to tak zatiaľ. Hovorím, mňa inšpiruje všetko. Áno. Stačí napríklad, aby začalo niekde horieť. Aha. A mne hneď príde na tady. Počkajte, tady hoří. Alebo zazvoní poštár a mne hneď bzučí v hlave. No u mňa, keď zazvoní poštár, tak mi vždy začne bzučať v hlave money.
Počúvajte, Filip, nie, že by som sa vás chcel dotknúť. Nie, nedotýkajte sa. Hovorím, nie, že by som sa vás chcel dotknúť, ale tie melódie, čo vás tak napadajú celý deň, ale skutočne ja sa vás nechcem dotknúť. Naozaj, nehnevajte sa, že som taký príliš familiárny, my sa vlastne ešte nepoznáme. Satinsky, teší ma. Nechcem sa vás dotknúť, ale tie melódie, ako keby som už niekde počul. No, čo sú to za otázky? No, pravda, že ste ich počuli, veď furt niekde horí, nie? Na ulici. V lese tiež horieva. Ja viem, čo máte na mysli. Nie, on to tak nemyslel. Veľmi správne uhádol to chlapec. Čo? Presne to isté som myslel. Nie sú tie melódie náhodou. No, počúvajte teda, tak koho ste to sem pozvali? A prečo? Však zlodeja sme tu ešte nemali. A práve preto to ja nemôžem celé noci spávať. Celú noc presedím pri rádiu a trasiem sa od strachu, či už náhodou moju melódiu predtým niekto neskomponoval. Ale teda, tak toto mi nehovorte. Tak je to vôbec možné, že by sa našli takí bezcharakterní ľudia, čo by bezostyšne skomponovali nejakú melódiu, ktorá vás napadne až potom? Budete sa čudovať, takí ľudia existujú. Tak Julo, tak toto ja tak nenechám. Ja okamžite niekam zatelefonujem, alebo niekde napíšem, alebo budem držať hubu. To je... Tak čo? Prejdime ku klavíru, dobre? Nech sa páči, prosím. Nech sa páči. To je klavír. Ja! Tak napríklad v Dudinciach v lete pod Jabloňou Áno. mi zišla na táto melódia. Má Ducati. Aha, Prídem domov, zahrám to žene a ona mi na to povie smetana. aha. No čo by ste robili na mojom mieste? Už ja by som sa na vašom mieste okamžite rozviedol. Alebo v zime u nás na Povali, práve som sa išiel vešať. V takej zime? Zišla mi na táto melódia. Zišiel som domov, zahral som to žene a ona mi na to povedala, že... Smetana, áno. To ako viete. Veď ju poznám potvoru. A toto mi robí furt. No. Celé noci nemôžem spávať. Trasiem sa od strachu, že to, čo komponujem, už bolo skomponované. A keďže komponujem to, čo bolo skomponované, stáva sa v tej chvíli vlastne so mňa... Smetana. Ale kde? Bohužiaľ, práve naopak. Stáva sa so mňa zlodej, ktorý vykráda smetanu. Počkajte. Že Predsa vás len dačo predsa len, napadlo? že by predsa len... Možno dačo pôvodného, hej? No, skúste. Bohužiaľ tiež smetana. Už veď, hej. No. Ale nerobte si z toho ťažkú hlavu. Keď vykradnete takého smetanu, no, tomu už to môže byť jedno. Iné by bolo, keby ste vykradli mňa. Ja by som vám už poriadne dolámal tie vaše pazúry. Dovoľte, a čo by som mohol od vás ukradnúť? Čo by ste mohli odo mňa ukradnúť náhodou? Máme doma vysávač, záclony a vôbec. No, prídete domov s jeho vysávačom a žena vám povie, smetana, stále ten tvoj smetana a ja by som potom luxovala s ukradnutým vysávačom. Náhodou záclony máme aj vysávač, pretože aj v hudbe sa dá vyžiť z nakradnutého. No to ma zaujíma, niečo konkrétnejšie. Ale len do istej miery. No. A máme právo použiť 4 takty z každej skomponovanej skladby. Áno. Inými slovami, 4 takty môžeme čajznúť. Ale nikto vás pritom nesmie počuť Nie, však. to nie. Teda máme právo použiť 4 takty z každej doteraz skomponovanej skladby. Z každej. Áno. Prepáčte, koľko je doteraz skomponovaných skladieb? 2600. 2600, áno. To dáva skladateľovi, No, to je pekné. neobmedzené možnosti a je to aj právne To nenapadnutelné. je dôležité. No, de jure. Zahrám vám teraz svoju skladbu právne nenapadnutelnú. Nie, priamo na klavír. Nech sa páči, prepáčte.